prichádza primátor mesta a riaditeľ festivalu Elero, pán Jan Ferenčák. Trošku napätia, najprv sme sa zľakli, že pán primátor sa stratil, ale on vyšiel z radnice. No a pán primátor je tu preto, aby odovzdal tradičnú korunu novému kráľu. Takže prichádza tá chvíľka napätia, kedy sa o niekoľko sekúnd dozvieme meno nového kráľa. Dámy a páni, kráľom remesla Festivalu Európske ľudové remeslo v Kežmarku 2015 sa stáva pán Vladimír Eperieši, Nový Ruskov, okres Trebišov a remeslo umelecký kováč. Ak by ste ho hľadali, tak ide vo svojom elektromobile, ktorý si vlastnoručne ukoval. Neprejde. Výborne, aj prekážku zvládol. Prvú. Marina, ja som vála, že to je koláč. Pán Vladimír Eperieši. Nový kráľ remesla 2015. 3 dní poctivo pracoval vo Vyhni a ešte vládze behať. A teraz nastáva ten vzácny okamih a ja preto žiadam primátora mesta, pána Jana Ferenčáka, aby korunoval nového kráľa remesla 2015. Vladimír Eperieši, toto meno si, milí priatelia, zapamätajte, je to totiž nový kráľ remesla 2015 so šikovnými kováčskými ručičkami. Pán primátor ešte odovzdáva malú pozornosť. Takto sa lúči starý kráľ. Ďakujeme aj pánovi Kocúrekovi.